Toto SUV nepoznáte, ale jeho história siaha do roku 1983 a gény Ssangyonga Korando formoval ešte Jeep Willys, potom aj Isuzu, Mercedes, no a dnes patrí Ssangyong pod krídla indickej Mahindry. Korando 4. generácie dostalo úzke delené svetlá a hranatý robustný dizajn. Tvarom pomáhalo štúdio Ital Design Giorgetta Giugiara. Takou azijskou cifrovanosťou je zadný blatník poriadne zvýraznený. Potom je tu C-stĺpik v tvare plutvy a na ňom položená ako keby plávajúca strecha. To sú moderné súčasné prvky. Aj zadné partie sú na náš vkus možno trochu extravagantné, ale nejaké vážnejšie výhrady nemáme. Ideme chváliť kufor. Kufor má objem 551 litrov, ak tam máme lepiacu sadu, a 407 litrov, ak príde rezervné koleso, ale musíme ho pochváliť za úžasnú variabilitu. Naozaj tu sa dá povoziť, odložiť všetko, čo treba. Nakladacia hrana je trochu vysoká, ale nie je s tým žiadny problém. Korando sľubuje veľkú priestorovú ponuku a naozaj sme sa nesklamali. Pekný interiér. Je nielen pekne spracovaný, ale aj s kvalitnými materiálmi. Je tu množstvo odkladacích možností na nápoje, stredové lakťové opierke, vo dverách, stredový tunel dokonca veľmi nezavadzia. Príjemné prekvapenie. No a tu vpredu v Korande pokračujú príjemné pocity. Je tu ďalšie pokračovanie úložných priestorov. Na mobilný telefón, na kľúče, lakťová opierka má hlboký priestor, je posuvná, sedadlá sú nielen vyhrievané, ale aj odvetrávané, volant, pekný tvar, výškovo aj pozdĺžne nastaviteľný, vyhrievaný, všetky detaily sú pekne spracované, nestrácam sa, dotyková moderná, virtuálny displej, no ja som v nemom úžase. Elegantná kabína pôsobí ľahko, vzdušne a mimoriadne prívetivo. Ergonómia ovládacích prvkov je príkladná. Nechýba elektrické ovládanie sedadiel ani ambientné podsvietenie interiéru. Ssangyong Korando má 4 stupne vybavenia a čo sa týka motorizácií, tak sú dve benzínové. Jedna 5-ka, tá je silnejšia, 120 kW, alebo dieselová motorizácia, tá má 100 kW. Píšuje spotrebu 6,5 litra, čo aj veríme. Je spriahnutá so 6-stupňovou automatickou prevodovkou, ktorú dodávajú Japonci Aizin, a inak môže byť samozrejme aj 6-stupňové manuálne radenie a nie len pohon prednej nápravy, ale aj 4x4. Je tu režim Sport, Normal, Winter a uzavierka. Sú tu všetky bezpečnostné systémy, ktoré potrebujeme na to, aby sme absolvovali to, čo potrebujeme zdárne, čiže postráži nás to v jazdnom pruhu, reagujeme na chodcov, cyklistov, teda nezávisle od toho, či to chceme my, ale auto. Takisto aj v prípade cúvania nám Korando postráži premávku aj s možnosťou zabrzdenia. Ssangyong Korando je vôbec prvý Ssangyong, ktorý dostal maximum 5 hviezdičiek bezpečnosti a k tomu už naozaj niečo dodať. V zabezpečení dospelých skóroval Ssangyong Korando na 88%. V ochrane detí je to rovných 85%, čo sú veľmi dobré hodnoty. Na poli aktívnej a pasívnej bezpečnosti odviedli konštruktéri precíznu prácu, aby minimalizovali riziko zranení posádky po čelnom, bočnom aj bočnom náraze s čiastočným prekrytím. Vyššia stavba vozidla znamená isté riziko pre chodcov na spodku čelného skla a nad svetlami. Zatiaľ sme boli zvyknutí len na dve juhokorejské automobilky. Táto bola trochu v úzadí, pretože prekonávala veľkú krízu, ale idú na to veľmi dobre. Možno jedinou takou menšou slabotkou je palivová nádrž, ktorá mohla byť v prípade naftovej verzie trošku väčšia. Má 47 litrov, benzínová 50 litrov. A viete, čo je najlepšie na tomto aute? Že nemusíte mať prémiu značku a pritom dostanete všetko to, čo potrebujete a nezaplatíte toľko peňazí. Super!